rozhodla, že máte čiernu stužku? Môžem sa opýtať, že prečo? Je to vlastne k dnešku? Pretože dnes máme veľmi smutočný deň. Je dňom výročia justičnej vraždy nášho jediného skutočného prezidenta, pána Jozefa Tisa. A takýmto spôsobom si všetci poslanci strany Kotleba, ľudová strana naše Slovensko, pripomíname toto výročie. Je to smutný deň v histórii ľudu, histórii Slovenskej republiky. A vy viete, aká bola vlastne história? Že on môže za vyvraždenie Židov? Viete, tieto otázky, debatovať o tom, či môže, či nemôže, či nemohol zabrániť, to je naozaj pre historikov o tom ťažko hovoriť. Pre mňa je podstatný fakt, že je to prvý prezident Slovenskej republiky, že dal slovenskému národu možnosť vlastného sebaurčenia, vlastnej štátnosti, prvej skutočnej štátnosti po 1000 rokoch. A to je pre mňa podstatné. To, či mohol zabrániť, nemohol zabrániť, či mohol niečo robiť, či by nás... by si nás rozdelili Maďari a Poliaci. To sú otázky pre historikov, pre mnohých historikov z rôznych názorových odvetví a nemôžem sa k tomu odborne vyjadriť, bohužiaľ nemám k tomu vzdelanie. A môžete sa vyjadriť teda, že moje otázke, čo si myslíte teda o holokauste, lebo ono to má niečo spoločné. Ja som sa k tomu to predsa vyjadril a všade to bolo zverejnené vo všetkých rôznych médiách. Ja si o holokauste nemyslím nič, opakujem znovu. Ja nie som historik a nemôžem sa odborne vyjadrovať k každej téme pred 70 rokov, to znamená, bolo to dávno, historik naozaj nie som, odborný názor nemám, to znamená, nič si o tom nemyslím v podstate. A ešte úplne posledná otázka. Vy ste sa kedysi vyjadrili na Rómov, že určitý cigánsky teror a potom bolo zverejnené video, že máte aj kamarátov Rómov, takže aký vlastne vy máte? Ja mám kamaráta cigána, my schodíme spolu cvičiť, ja vám môžem dať na neho telefón, môžete mu zavolať, on je veľmi dobrý môj kamarát. Ja nerozdeľujem ľudí podľa farby, ale podľa správania a podľa priorít, ktoré si nastavili sami vo svojom vlastnom živote. Ak ja som niekedy nazval človeka, povedzme, asociálom alebo cigánskym extrémistom, tak som tým myslel konkrétneho človeka, nie celú skupinu ľudí. Každý vie, kto ma pozná z môjho okolia, ľudia, ktorí so mnou vyrastali, že ja rasista nie som, už vonkoncom nie som žiadny rasista. A kam kamarátov cigánov, vychádzam s nimi perfektne, hovorím vám, chodíme spolu cvičiť, športujeme spolu, trávime spolu čas, chodíme von. Jednoducho, ja som sa vyjadril ku konkrétnym ľuďom, ktorí spáchali konkrétne činy voči niekomu inému. Ale vaše vyjadrenia boli iné predtým. Aké? Napríklad na Facebooku, čo ste mali... Ja neviem o žiadnych mojich vyjadreniach, keby som paušalizoval celú komunitu. Povedzte mi nejaké, ja vám sa k tomu vyjadrím. Tak ste hovorili, že o príživníkov... Ale hovoril som o konkrétnych ľuďoch vždy o konkrétnych ľuďoch v konkrétnom prípade alebo v konkrétnej záležitosti. Nikdy som nepaušalizoval celú komunitu. A môžete mi pomenovať tie konkrétne prípady, koho sa to týka? Ale Slovenska. Ale je to východné Slovensko. Samozrejme, že je to východné Slovensko, stredné Slovensko. Ja žijem v Spišskej Belej, mám susedov cigánov, mnohí sa z nich správajú asociálne, mnohí sú slušní, s nimi nemám žiaden problém. Máme v blízkosti asi 7 alebo 8 cigánskych osad, máme s nimi obrovské problémy. To sú strašne veľa prípadov, ja neviem teraz vám povedať z hlavy, ktorý konkrétny prípad, na ktoré vyjadrenie som mal, mohlo ich byť strašne veľa, nemuselo byť žiadne, ja neviem. Čiže vlastne vy hovoríte to, že nie ste rasista? Samozrejme, že nie som rasista a každý, kto ma pozná, vám to dosvedčí. Ďakujem vám úplne. Ďakujem.